pieseň práve v tejto chvíli zaspievala Alexandra Zajaková s klavírnym doprovodom pani Benušovej. Vážené dámy, vážení páni, milí hudobní priatelia. Srdečne vás vítame na našom valentínskom koncerte plnom lásky a muzikality. Dnes sme sa tu zišli, aby sme spolu zdieľali jedinečnú atmosféru prostredníctvom hudby, ale aj prostredníctvom toho najdôležitejšieho, čo je v našich životoch, a to je láska. Valentín je dňom, kedy oslavujeme lásku vo všetkých jej podobách. Romantickú, partnerskú, priateľskú i rodinnú. Nech sa dnes zahálime do melódií, ktoré nám pripomínajú krásu lásky a nech sa naše srdcia naplnia radosťou a šťastím. V úvode koncertu zahrá na gitare Sofia Mária Šepíková španielskú skladbu Romance. Katka Kaliová na klavíri zahrá od Williama Giloka skladbu Petit Edit. Známu pieseň od Dary Rollins Cesta do rozprávky zaspieva Barborka Hadžegová v sprievode pani Chalupovej. Prajeme vám ľubozvučný umelecký zážitok. Thank you.
sen. Vraciam sa späť rozprávky, ticho jak bielý deň. Prichádzam z krásnej ďalky, na noči z bielý stúh. Vtedy sa zrazu hrad na tom zmení. Hoci pracujú tvrdo, vždy si nájdu čas pre svoje deti. V ich domácnosti vládne láska a porozumenie. Keď jedno z detí cíti smútok, rodičia mu vždy poskytnú úteku a podporu. Keď sú deti šťastné, oslavujú spoločne ich úspechy. Vzťahy medzi nimi sú plné lásky a úcty. Aj keď majú občas svoje rozpory a nedorozumenia, vždy si nájdu cestu k zmiereniu a k odpusteniu. Ich rodina, láska ich spája a posilňuje. A tak táto rodina žije svoj život naplnený láskou, oddanosťou a vzájomnou podporou. Nech je takých rodín po svete čo najviac. V tejto chvíli prichádza zahrať na klavír Miriam Huťanová Včielku od Ľuda Kuruca. Danka Matúšková zaspieva milú ľudovú pieseň Ty a ja, my dva ja. Jiži Laburda a jeho sonatina pre trúbku a klavír, prvá časť Allegro Marciale zaznie v podaní Šimona Kotlarčíka. Thank you.
stretli dvojice srdc, Lucia a Martin. Ich prvé stretnutie bolo náhodné, no rýchlo sa stali neoddeliteľnými. Ich rozhovory trvali hodiny a ich úsmevy sa stali vzájomnou inšpiráciou. Postupne objavovali spoločné záujmy a sny. Hoci sú momenty, v ktorých zažívajú aj ťažšie chvíle, sú si jednému druhému oporou a v tých dobrých chvíľach sú si zdrojom radosti. Ich vzťah je plný romantiky, dobroty a vzájomného rešpektu. A tak sa v ich srdciach zrodila láska, ktorá pretrváva dodnes. Ich zoznámenie vyzeralo nejak takto. Prosím ťa, nevieš, koľko je hodín? Prosím? Že koľko je hodín? Á, prepáč, bol som zamyslený. Nemám hodinky. Okay. Jasné, zamyslený. Na čo myslí? Určite na školu. To bude dobrý bifľoš, taký šprt. Je celkom pekná. Čo je mám povedať? Už to má. Čakáš na trolejbus? Áno, na štvorku a ty? Super, to je náhoda a ja. Super. Na akú školu chodíš? Na Limbovú. Super, ja na Gaštanovú. To sme skoro susedia. Skoro. To si pokafral. Musíš niečo lepšie vymysleť. Už to má. Ideš domov? Áno. Prečo sa pýtaš? Ja tiež. Môžem ťa odprádiť? Ešte si premyslím. Dobro. Nie si trochu vlezli, chlapče. No ale je celkom sympatický. To si dokafral ešte viac. No ale rozmýšľaj rýchlejšie, keď si nepojem domov zahrať karty. Môžem sa aj radšej spýtať. Tak ako? Čo tak ako? No ako sa rozhodla. Aha, no tak môžeš. To si môžem odpraviť. Áno. Ideme pešo? Dobre, jasne. Ne? Dobre. A kde to bývaš? Tam bývam. Si! Počkaj, náš Jera! Ako sa voláš? No, to bola scénka od Vlada Moresa na zastávke. Dôležitý je aj odkaz známeho básnika, filozofa a spisovateľa Khalila Gibrana o láske. Nech vaša láska nie je ako jazero, kde sa voda neustále vylieva, ale ako prameň, ktorý neustále prúdi. Koncertino G-dur od Kuchlera zahrá na husliach Anna Repáchová s doprovodom pani Štepitovej. Po nej sa na priečnej flaute predstaví Nela Barboriaková so skladbou La Melancholie od Ole Bula. Beauty and the Beast od Howarda Ashmana vám zahrá klarinetové duo Natália Furdíková a Ondrej Boto. Thank you.
mestečku žije skupina priateľov. Marek, Katka, Eva a Anička. Ich priateľstvo sa začalo už v detstve, keď spolu chodili do školy a trávili každý voľný moment spolu. Ich dni boli naplnené smiechom, dobrodružstvami a spoločnými zážitkami. Vyrástli spolu a prešli si mnohými životnými situáciami. Aj keď sa ich cesty rozvetvili a život ich zaviedol na rôzne miesta, ich priateľstvo zostalo neporušené. Každý z nich je pre ostatných podporou v ťažkých časoch a zdrojom radosti v tých dobrých. Ich partia je súčasťou ich životov, plná lásky, porozumenia, pomoci a priateľstva. Staroveký dramatik a filozof Euripides povedal o priateľskej láske. Nájdenie priateľa je ako nájdenie pokladu. Akýkoľvek priateľ môže byť nápomocný, ale verný priateľ je nepostradateľný. Čo keby sme si dali Aleluju od Leonarda Cohena v podaní Miriam Bajusovej na klavíri. Romancu pre husa klavír od Šimona Jurovského nám príde zahrať Alex Grlák. No a na záver nám zahrá kapela Nová vlna, pieseň od Jamesa Artura Say You Won't Let Go. Na kachone hrá Tadeáš Beľák, na gitare Timothy Huťák a bude ich sprevádzať pán Belák.
Hovorí o láske ako o základnom princípe života. Možno najznámejší biblický verš o láske je z prvého listu Korinťanom 13, kde apoštol Pavol píše: Teraz ostávajú tieto tri. Viera, nádej, láska. Ale najväčšia z nich je láska. A tu vám prajeme z celého srdca najviac. Počas koncertu vás prevádzali slovom Ema Šeševičková a Jakub Balko. Ďakujeme, že ste tu boli s nami. Veríme, že si odnášate veľmi príjemný zážitok. Vychutnajte si so svojimi blízky nielen zajtrajší valentínsky večer, ale aj dnešný a každý ďalší. Dovidenia na budúce.